Vieme, že vám osud našej planéty nie je ľahostajný. Nám tiež nie. Starostlivo dbáme na to, aby k nej boli naše výrobky šetrné. Máme nízke náklady na dopravu a skladovanie. Naše polievky sú bez palmového oleja. Vytvárame minimálny odpad pri spracovaní zeleniny. A využívame elektrinu z obnoviteľných zdrojov. Nezávislá organizácia CI2 spočítala uhlíkovú stopu rôznych desiat. Do výpočtu zahrnula suroviny, dopravu, spracovanie aj obaly. V porovnaní s obľúbenými desiatami má polievka Vitana veľmi nízku uhlíkovú stopu. Dajte si 10 od Vitany a šetrite životné prostredie.